Mlýn zemianského rodového spoločenstva Familia Lehocká sa nachádzal na potoku Boca. Od stredu dediny bol vyše 2 km vzdialený. Cesta ku mlynu viedla z dediny cez Vyšné pole. Potom strmo schádzala do údolia potoka Boca. Mlyn je zakreslený na mape prvého vojenského mapovania z roku 1785. Je aj na mape druhého vojenského mapovania z roku 1869. Tu bola na potoku Boca hať. Z nej tiekla voda vpravo do Mlynského kanála. Kanál bol 1120 metrov dlhý. Z toho prívod vody do mlyna mal 640 metrov. Pozostatky vodnej nádrže slúžiacej ako zásobáreň v prípade nedostatku prítoku vody. Pramene vody zo svahov vrchu Mních zabraňovali zamrzaniu Mlynského kanála v zime. V roku 1788 mal mlyn v prenajme Pavol Kryška. Mlynárom v roku 1796 bol Jano Haluška. Vtedy menili mlynské kamene a opravovali vodné koleso. Keď ho dvíhali, potrebovali k tomu 7 chlapov. Z najsilnejšieho prameňa prúdi teraz voda do obecného vodovodu. Bočný kanál, ktorý pred mlynom odvádzal vodu do potoka Boca, keď bolo mlynské koleso zastavené. V roku 1815 dostal mlyn do prenajmu Ján Kryško, keď ho žid Marek Bren po exekúcii zanechal. V roku 1821 sa spomínajú Koreňovci z mlyna. V roku 1831 tu mlynárčil Pavel Čajka. Časti kamenných múrov mlyna sa zachovali doteraz. Familia Lehocká si v roku 1834 dala zhotoviť stavebné plány na nový mlyn. Mlyn mal mať 3 vodné kolesá a obytná časť 2 izby, kuchyňu a komoru. Nový mlyn ale nepostavili. V roku 1867 mal mlyn v prenajme Ondrej Čáni. V roku 1874 Ján Krno. A okolo roku 1895 Michal Kubinský z Hýb. Posledným mlynárom bol v rokoch 1911 až 1920 Matej Holeci. Potom mlyn zanikol.